Hľadáte bývanie, ktoré ponúka nielen priestor, ale aj pokoj, štýl a vlastný kúsok prírody? Dnes vám predstavujem moderný dvojizbový byt na prízemí, situovaný v atraktívnej a pokojnej časti Liptovského Mikuláša, ideálne riešenie pre jednotlivcov, páry alebo ako investičná nehnuteľnosť. Byt má výmeru 53 m2 a disponuje praktickou dispozíciou. Predáva sa kompletne zariadený. Skutočným benefitom tejto nehnuteľnosti je súkromná záhrada o veľkosti 57 m2, ideálna na oddych, posedenia s priateľmi alebo vlastné záhradnícke nápady. Nehnuteľnosť doplňa aj vlastné parkovacie miesto priamo pri bytovom dome, ktoré je zarátané už v cene. Samostatné WC a kúpeľňa je moderne riešená a celý priestor je presvetlený a príjemný. Byt sa nachádza v udržiavanom bytovom dome so súkromným detským ihriskom, posedením pri vašej káve, dobrým susedstvom, výbornou dostupnosťou do centra mesta a zároveň na skok k prírode. Spálňa ponúka dostatok miesta na oddych a relax. Volám sa Milota Balková a pracujem ako realitná maklérka pre spoločnosť Turality Liptovský Mikuláš. Liptov je miesto, ktoré si zamilujete.